Čiže zdravím všetkých, môj Citron a vítam u nového videa. Nedávno bol May the 4th be with you, takže to znamená, že Star Wars mal narodeniny a ja som sa rozhodol, že si zahráme Battlefront 2, ako inak. Ja som dneska rozhodol, že si zahráme multiplayer, dáme si Heroes vs Villains a dáme si rovno tak. No a teraz si môžeme vlastne vybrať hociakého hrdinu z týchto. Ja si asi rád vyberám Jodu, lebo taký môj obľúbený je to. Takže dámy a páni, máme Battlefront 2, aktuálne máme Heroes vs Villains, ale bohužiaľ máme, jeden sa nám odpojil a tak máme to trošku neférové, ale podľa mňa to nám dá bota, či nám aj dalo bota. Nevadí. Takže v tomto móde v podstate stačí, aby sme vlastne no hore máme taký vlastne akéby scoreboard, kde sú vlastne ukazujú koľko majú ešte akéby životov a keď to červené pôjde na 0, tak my sme vtedy vyhrali. A v podstate stačí, musíme zabíjať. Vidíte, napríklad teraz to trošku kleslo o 1, tým pádom nám stačí iba dať iba 34 kg, čiže 34 zabití a potom vlastne som na level. A potom vlastne vyhrajeme. No. Aj Darth Vader, náš bot, ale sa nebojí. A ja tiež nie, lebo oni majú málo. Yes, aspoň jedného som dal. Joj. Odbrkneme ich. Teraz ideme traja na Dartha Vadera. Ideme. Yes. Teraz mŕtvy, teraz máme tu ďalšieho, čo je Darth Maul. Ale keď sa takto bude brániť, tak to nebude. Máme kill. Môžete to vidieť vpravo hore. Ďalší na zabitie. Práve vyhrávame o 3. Máme ďalší kill. Máme už kill streak. Ale Darth Vader bude horký oponent. Lebo väčšinou Dartha Vader, to čo? On sa tomu vyjel. Šmejt. No máme ďalší kill. Ďalší pán na zabitie. To nie je môj. Ale môžete prestať mi dávať blbosti na mňa. Máme 1v1. Tak, asi 1v4. Vyhráme celkom solidne. Až na to, že máme bota. Bot. Je Kylo Ren. Čo ti pere, jak ich odhodil? Bum. To nás nedal všetkých. Ja mám ďalší asist, sme nestihli. Ale rád by som si zahral s Halejom. Ale síce nie je taký dobrý Jedi, ale na strieľačky je celkom najsilnejšia. Ohľadom rebelov. A rozleteli sme ich celkom pekne, 25-0. To bola veľmi rýchla výhra. Sme 5. Sme 5. najlepší. Takže dámy a páni, máme ďalšiu hru, tentokrát hráme za Villainov. A takto mi už ste opiknúť aj Dartha Maula a asi dáme Kylo Rena. Že dámy a páni, máme ďalšiu hru. Ja ešte zadu. Sa tomu uol šmejt. Ahoj.
krásny kill. No takže, bum. Tak. Zamrazíme. Nie, som dostal plnúte. To jeden aspoň musí zomrieť. Yes! Zabil som ho. Máme 2 killy asi, neviem koľko. Máme 3 killy. Kde sú ostatní? Máme tu. Watcho. Ale môžeš ísť mi do ryti. Čuj. Jaj? Do videu sa mi darí, lebo keď hrám nie na video, tak sa mi celkom nedarí. Neviem klamať. Jak sa tomu vyhol, Schmidt? Ja viem, že to dva, ja som myslel, že to je môj, Aha, tak čau, Bivan. Dobrý fight. No tak tu máme jaký kill, free kill. Ty poď sem. Teba zabijem. Yes. Taký free kill. Ups. Ale veľa HP nemáme, takže by sme nemali až tak pušovať. No, máme kill streak. Zabite. A tak máme aspoň assist. Juj. Tak máme asi ďalší. Čuj. What? Ha! Čo? To niekto, že to nie je môj kill? Yes. GG. Takže dámy a páni, máme ďalšiu hru, alebo skúsime za Obivana. Za Obivana som ešte nikdy nehral. Rovno si aj, no tak ani sme stili ani jednu. Ešte pred začiatím tejto hry by som sa chcel ospravedlniť, lebo táto hra bude viac zostrihaná, lebo ja som aj trošku horšie hral a tak len, užívajte. Ja už mám tu kill. Yes. Juj. Mám kill, mám assist. Nie, kto ma zabil? What? On ma pulol. Aha, super. Aha, super. Teda vidieť, že ide na mňa, hej. What? Nie, ale nie všetci na mňa, nie! A proste ísť na nich. Tak. Máme assist, presne tak sa to robí. Nie, on ma opustil. Look, nie. Jak to, že majú to vo vzduchu? Chcem instant replay. Jak to, že majú to vo vzduchu? Chcem instant replay. A super, tak mám. What? Jo, to, že absolútne neodhodilo. Má nejaký resistance? Máme assist. Super. Super. Á, dobre, tak som odhodil nikoho. No, dobre. Á, super. Ne. To je ten týpek, s ktorým sme pred chvíľkou hral. Ale vtedy bol môj spoluhráč. Utekam. Ale...
Ak sa vám toto video ľúbilo, tak nezabudnite dať nejaký like alebo pekný komentár, prípadne odber a ja s vami uvidím niekedy na budúce, možno aj v Battlefront 2.